Ahojte mi, dámy a pánovia. Toto je moja nová maska, nepovedal som. Je to prekvapenie a ideme si ukázať, aké má štýly a ako vyzerá. Takže má viac to funkcií, napríklad, príklad takúto. Vie to blikať, blikať, potom pomalšie, tak vypnúť. Ale my si máme dneska ukázať, že ako to vyzerá. Chcete odhalenie? Ne. Sám jeden. Áno, takže. Hra a čo by ste som hovoril Nelím sa za taký milión, som hovoril dávno, že ešte som mal tú krabicu. Nikto prišiel. Fanny vyostreli, chcete vidieť. Stali, teraz som tu. Ahojte, tak. Ahojte, toto bolo len... Niekto tomu dedovi.